Anna, nevieš, koľko je hodín? Je 8:30. Prečo? Kam sa tak ponáhľaš? Musím ísť do školy, o chvíľu mám prednášku. O 9:00? Nie popoludní? Nie, je zmena v rozvrhu. Ako dlho máš dnes školu? Dnes mám len 3 prednášky a popoludní mám voľno. To je super, môžeme ísť do mesta. Dobre, ale najneskôr do 5:00 musím byť späť. Výborne. Kedy sa tu stretneme? Tak o 2:00 alebo o 2:30? Radšej okolo 2:00. Chcem mať viac času. Anna, nevieš, koľko je hodín? Je 8:30. Prečo? Kam sa tak ponáhľaš? Musím ísť do školy, o chvíľu mám prednášku. O 9:00? Nie popoludní? Nie, je zmena v rozvrhu. Ako dlho máš dnes školu? Dnes mám len 3 prednášky a popoludní mám voľno. To je super, môžeme ísť do mesta. Dobre, ale najneskôr do 5:00 musím byť späť. Výborne. Kedy sa tu stretneme? Tak o 2:00 alebo o 2:30? Radšej okolo 2:00. Chcem mať viac času. Anna, nevieš, koľko je hodín? Je 8:30. Prečo? Kam sa tak ponáhľaš? Musím ísť do školy, o chvíľu mám prednášku. O 9:00? Nie popoludní? Nie, je zmena v rozvrhu. Ako dlho máš dnes školu? Dnes mám len 3 prednášky a popoludní mám voľno. To je super, môžeme ísť do mesta. Dobre, ale najneskôr do 5:00 musím byť späť. Výborne. Kedy sa tu stretneme? Tak o 2:00 alebo o 2:30? Radšej okolo 2:00. Chcem mať viac času. Anna, nevieš, koľko je hodín? Je 8:30. Prečo? Kam sa tak ponáhľaš? Musím ísť do školy, o chvíľu mám prednášku. O 9:00? Nie popoludní? Nie, je zmena v rozvrhu. Ako dlho máš dnes školu? Dnes mám len 3 prednášky a popoludní mám voľno. To je super, môžeme ísť do mesta. Dobre, ale najneskôr do 5:00 musím byť späť. Výborne. Kedy sa tu stretneme? Tak o 2:00 alebo o 2:30? Radšej okolo 2:00. Chcem mať viac času.